Vítaj v Mabáku. Určte kvocient Q geometrickej postupnosti, pre ktorú platí a n plus druhý člen rovná sa 6 krát a n plus prvý minus 9 krát a n tý člen. V geometrickej postupnosti platí, že nasledujúci člen je Q násobkom predchádzajúceho člena. A práve túto vlastnosť využijeme a aplikujeme ju na čísla, ktoré násobia výrazy, ktoré určujú členy geometrickej postupnosti an plus 1 a an. To sú čísla 6 a 9 a oni majú spoločného deliteľa, ktorého výjmeme pred zátvorku. An plus druhý člen teda bude 3 krát 2 krát an plus 1 minus 3 krát an. V zátvorke máme predchádzajúci člen a predpredchádzajúci člen. Na ľavej strane rovná sa je nasledujúci člen geometrickej postupnosti a pred zátvorkou máme tým pádom kvocient. Odpoveď na túto otázku je 3. Ak sa ti video páčilo, daj mu like, pomôž Mabáku rásť tým, že mu dáš odber a pošli toto video kamoškam, kamošom, o ktorých vieš, že potrebujú s touto úlohou pomôcť. Čau.